Čaute, moje meno je Patrik Popelič a ja prevádzkujem e-shop Tajši Folie a v našom e-shope ponúkame okrem iného aj takúto modulárnu podlahu, ktorú vidíte na zemi. Máme ju v 12 farbách, čiže červená, čierna, zelená, fialová, taká limetková, biela, sivá, ružová, ešte tu máme žltú, modrú, oranžovú, sivú a zelená. Okrem toho máme takúto super detailingovú stoličku, s ktorou viete kľudne chodiť po tejto podlahe. V podlahe máme aj nájazdy a teraz máme nejaké novinky. Máme tu napríklad novú pastu od Menzermy Cutworks Pro, na ktorú všetci čakáte dlho. A zatiaľ je síce iba v litrových baleniach, čo skoro bude aj 250 ml baleniach, čiže menšie, praktickejšie. Táto pasta má silný rez, čiže cut má 9 z 10 a gloss má 9 z 10, čiže takisto silný rez a zároveň aj silný lesk. Čiže v jednom kroku viete preleštiť auto v podstate do vysokého lesku a odstrániť aj škrabance. Táto pasta je silnejšia ako klasická 400, lebo táto 400 má 8 z 10 a gloss má tiež 8 z 10. Alebo viete použiť túto novú Greenline Performance Compound, ktorá v podstate je veľmi podobná ako klasická, ale nesmrdí tak. Čiže a je taká ekologickejšia ku prostrediu životnému. Prípadne, ak sa vám ešte nepáči dostatočne lesk, tak máme 3500 pastu Menzernu alebo 3800 na dosiahnutie úplne vysokého lesku, aby sa vám ten lak čo najviac leskol, alebo potom na také stredné škrabance tu máme 2500 Menzernu, ktorá vám také odstráni jemné škrabance, ale odporúčame po nej ešte použiť tú 3500 alebo 3800 na dosiahnutie takého pekného lesku, lebo táto pasta má 7 z 10 lesk a rez má 5 z 10, čiže taká polovičná. Nemá až také silné brušné vlastnosti ako 400 alebo taká Pro, ale na také tie stredné škrabance je úplne ideálna. Dobre, a v podstate za nami máme špinavý lak, ktorý by trebalo samozrejme umyť poriadne, dekontaminovať, odstrániť od asfaltu, od tučnej hrdze a následne odmasniť. A ešte v podstate som zabudol na preklejovanie. Vždycky predtým, ako idete leštiť, nezabudnite použiť klej, aby ste všetky mechanické čiastočky, ktoré sú zapichnuté v laku, mikroskopické čiastočky, aby ste ich odstránili z toho laku, aby ste ich neťahali do padu a potom v tom pade vám ešte viacej doškrabe ten samotný lak. Čiže určite použiť IPU, izopropyl alkohol pred leštením samotným, čím odmasníte ten lak a následne aj po tých jednotlivých krokoch môžete IPU odmasňovať ten lak, aby ste videli ten výsledok, či ste už odstránili tie škrabance alebo nie. Lebo niektoré pasty vám v podstate len vyplňa tie škrabance, ale až následne, keď ich IPU prejdete, až potom vidíte, že či sa tie škrabance naozaj odstránili alebo nie. Dobre, to je za mňa všetko a ja sa s vami lúčim a budem rád, ak budete nakupovať na našom e-shope Tajši Folie a verím tomu, že si tam nájdete niečo pre vaše auto. Čaute.